Ďakujeme, že nás sledujete. Ak nechcete, aby vám unikli ďalšie nové videá, kliknite na odber. Povrch našej planéty sa neustále formuje. Môžu za to aj vonkajšie geologické činitele, ktoré pôsobia na povrch rušivo, ale aj tvorivo. Vonkajšie geologické činitele ako voda, vietor, mráz vyvolávajú vonkajšie geologické procesy ako činnosť rieky, činnosť vetra, činnosť mora a tak ďalej. Práve procesy dokážu meniť náš povrch. Čiastkové procesy vonkajších geologických činiteľov sú rozrušovanie, čiže erózia, prenášanie, transport, usadzovanie a spevňovanie, čiže sedimentácia. Čiastkové procesy si ľahko zapamätáme na príklade rieky. V hornom toku rieka tečie veľmi rýchlo. Svojou rýchlosťou rozrušuje skaly a tie potom prenáša. Keď rieka stratí svoju silu, čiže spomalí, materiál usadí na dno a ten sa spevňuje. Materiál na to, aby mohol byť prenášaný, musí sa najskôr zvetrať, čiže rozpadnúť sa. Zvetrávanie môže byť mechanické alebo chemické. Mechanický rozklad je bez zmeny chemického zloženia. Čiže máme skalu a tá sa len rozpadne na viacero častí. Nazývame to aj fyzikálny dej, ktorý si môžete pozrieť vo videu Chémia 7. ročník Fyzikálne deje. Link dávam do popisu. Príčinou takéhoto zvetrávania je hlavne zmena teploty. Vo vysokohorských oblastiach a polárnych oblastiach pomáha k rozpadu hornín a minerálov mráz. Voda vôjde do horniny, kde zamrzne, zväčší svoj objem a horninu roztrhne. Podobne rozrušujú horniny aj korene rastlín. Chemické zvetrávanie, čiže rozklad horniny a minerálov, spôsobujú látkové zmeny. Chemické zvetrávanie je chemický dej. Pre lepšie znázornenie si môžete pozrieť video Chémia 7. ročník Chemické deje. Vplyvom chemického zvetrávania sa horniny menia na iné horniny. Napríklad živec sa mení na ílovité minerály, napríklad kaolinit, ktorý sa využíva na výrobu porcelánu. Na chemickom zvetrávaní sa podieľa voda, kyslík, oxid uhličitý alebo zvýšená teplota, ale aj organizmy. Dôležitú úlohu zohráva čas. Napríklad voda dokáže roztrhnúť balván za jednu zimu, ale rozpad žuly na piesok trvá aj tisícky rokov. Výsledkom zvetrávania je zvetranina, ktorá sa podobá na hlinu. Tak si to zhrňme. Vonkajšie geologické činitele ako dážď, vietor a mráz pôsobia rušivo, ale aj tvorivo na zemský povrch. Vonkajšie geologické činitele vyvolávajú vonkajšie geologické procesy ako činnosť vody, činnosť vetra, činnosť ľadovca a tak ďalej. Čiastkové procesy sú rozrušovanie, prenášanie, usadzovanie a spevňovanie. Mechanické zvetrávanie je rozpad hornín bez chemickej zmeny. Spôsobujú ho tepelné zmeny, mráz a korene rastlín. Chemické zvetrávanie, hornina sa mení na inú horninu. Živec sa zmení na ílovitý minerál. Môže to trvať tisícky rokov. Činitele chemického rozpadu sú voda, kyslík, oxid uhličitý, teplota a organizmy. Výsledkom zvetrávania je zvetranina.